Ľudská, ty si už doma z liečenia, čo ti idem dať moje, na čo máš chuť? Robím za studeným punktom, teraz nie som za kasou. Nech sa páči, diktuj si moje. Vieš čo, napálená som, dobrá je to robota. Pozri, koho tu napálili. Zora, rozumieš ma? Tu nás bude s počíkom takto stáť veľká herečka, radšej nech príde pomôcť. Pani modelka, no vieš čo, tu na ňu hľad celé dni. Budeš mať oslavu, treba ti rezne porobiť. Počúvaj ma, fajné bravčové karečko ti nám došlo, ty, fajné, čerstvé. Ďalovo, isto, zober ti hovorím, narezne posekám ti, hej? Roky tu robím, mňa ani raz neodfotili. Zasa brigádičko Mirku, pozri sa. Aha, čapica na krivo, že plesňový sír. Ako tak ti treba taký produkt do ruky. Čo, asi 20, uvidíme koľko bude. 50. Nič dáš psovi, a čo, bože? Nôžky alebo kusy? Čože, koľko percent mesa? Čo si myslia, taká matikárka? Ja si mám teraz pamätať, že koľko má každý druh párky mesa, ľudská. Už ma tiež neštri. Koľko si chcela? Ľudská, dobrá vysočinka. Balím ti. Prosím, nakrájať. Čo robíš takto doma? Ako? No tak je tam trošku viac, ľudská. Už ma neštví tiež. Prosím. Môže byť 334. 331. Ľudská. 318. Čo máme, ľudská? 3316. Ľudská, máme iné roboty. Spokojná. No vidíš, konečne. Ty, ľudská, ale ty máš plný košík, to máš tých 2000 produktov, čo sme znížili ešte viac ceny, či čo? Fajne, a pozerám maso, olej, a ja si idem nakúpiť. A dobre, že znížili, nech si ľudia kúpia. Čo ti ešte dá moje?